Ja vás vítam u nového videa. Dneska je to z hry Rushed Out. Táto hra je vlastne o tom, že nás nahája nejaký šéfko, ktorý sme vlastne chceli zdovolať, že šéfko si povedal, že no ty si ale nejaký drzý, ostaneš teraz tu cez načas. Okamžite. Inak ťa zavijem, no. A tedy o tom to je. A musíme zbierať nejaké... No a je tu aj môj kamarát L3L1 alias Lely. Poď ideme do tejto kabinky 2 predloh. OK. A ja. Dobre, pošli, čo chcem. A už... I need to answer this. Kamo, kde je manažer? Kde je tupý manažer? Ideme, za ním manažer. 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 Ty si manažer? Tuto za mňou poď. Ja som to už hral, jak vidím, tak ty moc Roblox nehrávaš. No poď za mňou. Ja som tvojkou, on je ten týpek. No, tu je management. Čau, manažer. Tu je manage, telk. Čau, tu manažer. Blablabla, nechcem. Oh shit, idem preč. Tento týpek. I can help you, get out here. Lalalala. Že tomuto týpkovi máme doniesť 8 nejakých animál. Kam ale priprav sa, že sa budeš musieť schovávať. A kam? Sem napríklad. Na printovačku. Tuto, príklad, poď sa mňou. Tuto napríklad, na túto desk work. Na takéto tlačiarne, kde si more. Ja neviem, kde si. Ja som, tuto, za tebou. Roman, kde si? Roman. Kde si? Za tebou som. Takto prídeš ku prázdnemu stolu, ťukneš na to a ideš pracovať. Rýchlo, choď pracovať! Nevidím nikde voľné. Všetko je zabraté. Work! Pracujem. Tak to bolo tiežné, týpek proste. OK, už môžem prestať? Áno, keď proste naraz budeš mať také černo a proste potom sa to začne uľavovať, tak môžeš vysadnúť. To je niečo, jak aj v DOS, proste sedíš a naraz niečo začne vyhadzovať, že leave, get out a takéto. Tak to máš proste leavenúť, lebo ťa to vyhodí a ubere životy, no. Tedy hľadaj fotky. Ste hraví s fotografiou. Tu je fotka. Čau, fotka. Ja viem, že som si zhruba všetky. Lenže, Dori, ti rýchlo choď. Tam choď. Ja pracujem. A ja. Ty blbečku. Čo ti je? A čo ako, že sa vám to začneš vyspievať a čo? Táto typka. Get back to the work. Buď ticho. Ničko. Ty máš už dole životy? Áno, lebo mňa to vyhodil, ja som o tom nevedel. Pekné, no. Kamo, vieš o tom, že keď sem nepríde ten typek, tak henty všetci proste si len tak ruky rozhadzujú, že vieš, proste taký. No proste, akými, že by si povedal, že proste, že šéfko je niekde to. Rýchlo do práce. Si? Ja robím, ja si nevšímajte nikto. Kamo, to je super, že vie vidieť tie nohy na klávesnici. No. Kámo, ja by som strašne rád chcel ísť do nejakých iných týchto rumok. Kámo, poďme hľadať ešte fotky. To ja hľadám. Tak hľadaj lepšie. Ma tu nesnetnúj.
Kámo, oni sú tu potom aj iné rúmky, kde sú, čo máš, neviem, na žltú kartu, na rýchlo do práce. Ja pracujem. Kámo, ale to je dobre spracované, akože klávesnica, počítač, všetko. Hej, kámo, v našej pracovni je safe zóna? Ne. A není. Čo, zabil ťa? Ne. Kámo, ale to čo je? On bol niekde už u teba dozadu, kámo, mňa to vyhodilo. To prčíc, kde sú nejaké hentie? Ja nevím. Fotky ešte, kámo, ja som mal 7, čo si pamätám. A som našiel jeden. Asi. Áno, ty si našiel jeden a ostatné. Ja si Ale pamätám. neviem, že som našiel dva. Čo? Myslím, že som našiel dva. Možno aj dva. Mám ďalší. Yes. Mám ďalší. Tebu. Nice. Rýchlo do práce. Toto je moje pistol. Ty tu netáč ako mne. Ja som šiel na druhú aj tú tlačiarnu. Kámo, ja ho vidím odpraviť nejaký C-čko potom boxov. To môžeš vidieť na zázname fotov. Tam kto Tomas. Kámo, tá jedna fotka mi zabrala asi cez 10 minút, kde som ju našiel tam. OK, tak ten týpek, čo sa teraz po nás? Toto Susan in Human Resources. Tuto za typkou. Tie komputery. OK, ne, poď sem. Tak toto musíme urobiť. Tuto mi budeš hovoriť túto abecedu, hej? Poď sem. Kde si? Na tebou, Leli. Tuto. Toto mi budeš hovoriť, ale až za chvíľku, než príde manažér. Choď onej k hentej printerke. Aha. No vieš, radšej neriskujem. Aha. Taký som rýchly oproti tebe. Jaj, už ide. Už ide, Štefan ide okolo. Vieš to, že ty sa môžeš aj pozerať do iných strán. Kámo, zase tam páčil, že kámo, on chodí cez steny, to sa mi páči najviac. OK, ty hovorte poradne tých písmen, ja idem robiť. OK, a mám ti hovoriť od vrchu, hej? Áno. BDC. B. D. C. Počkaj, ty si mi to asi povedal zle? B. Áno. D. Není dobré. Však BD. C. E je tam. B. C. Oh, shit. Tu je printerka. Áno, vidíš ju. The clock doesn't decide. Kam naučíš, že on chodí cez hentie, cez steny, to je best. B, C, E, D, A, A. D, A, A. Daj Dčko na druhej strane. Počkaj. OK, daj Ačko. Borej, si klikol na Ečko. A? OK, je to. To sú Až zád. je to hotové. Ona nám dala kartu. Ona nám dala disk. Mám disk. A ja mám disk. Ja mám. Go back to Thomas Anderson. Juriti, rýchlo. K tej printerke, alebo kde? Jak sa vole zasmial, mreček. OK, mne je to jedno. Choď preč. OK. Ideme sa s tým Tomasom My porozprávať. drone. Niečo hovorí, In
finance department Mike Brown's briefcase. In finance department. OK, poď za mňou sem. To je v rúžových dverách. Nejakú kejsu máme nájsť. Tu je Mike. Hej Mike. Blablabla. Neviem, čo mám robiť. Find Mike's Brown. Briefcase in finance department. Jaké briefcase? Hej, briefcase. To je briefcase. Tuto ďalej poď, do týchto dverí. Joj. Ku stoličke. Asi si išiel moc skoro. Your shift ends when I say it ends. Not a moment before. Áno. Sit back down. OK, ešte som moc skoro. Aha. OK. Som tu zase ďalej, more táto rúka je veľmi dlhá. Poď som mňou hľadať, aha, 5 je tu nejaká. Kde je jeho briefcase? Break room. A mám briefcase. Nice. A toto je docela dobrá hra. Floppy disk nám dal ďalší. Painting in Investigate the break painting in the brick room. Brick room. To je tam u teba niekde. To je trezor. Oj, do roboty choď tam. Oj. Robota. Chcem pracovať. Evo má šéfko, zdrbe. Hej. Tebe neže, to vidíš, šéfko, tebe neže. Aký je kód? Find the combination to open the safe. Kámo, skoro ma to vyhodilo. Find the combination. 5. Počkať, 1, 2, 3, 4, 5. Je tu 5 krúhov. 5 krúhov. Koľko je tam modrých štvorcov? 9 štvorcov. Akých? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 štvorcov. Ešte mi povedz trojuholníky. 5 trojuholníkov. OK, a červených hentých kolečok. Jaj, poď do roboty. Práca. My máme radi prácu. What the fuck? Čo tu robíš, šéfko? On bol u teba ako prvé? Hej, bol. OK, a tu sú 3 červené. Takže 3. A koľko je kruhov? Dobre. Zobral som aj oného, zlatého. Typečka. OK, toľko je mu. Good job, take this yellow key card. A k čomu je keycard? Máme novú keycardu. OK, ty choď tam, ak mážeš. Mážem? Môžeš. Go back to Mike Brown. No čo chceš Mike Brown? Bla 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 bla, áno, chápem. Jaj, choď do roboty. Prečo dáva animáciu, keď... To bolo tesné, to si musíš potom pozrieť záznam. Kúknem si. Nekúkaj na mňa, šéf. X. Kámo, to si musíš potom pozrieť henten. Záznam, kámo, to bolo úplne tesné. On bol predo mňou. Ty vole, som sa ťa zlákol, kámo, on bol predo mňou reálne. A Dimek, ja som rýchlo skočil do hentej, kámo, to bolo úplne tesné. A som išiel zle. Reception. Receptionist. Excuse me, can you water these drag plants? OK, ideme im watrnúť jej planty. Watrnúť planty? A
Ak nech si sama vnútorné plánky a ja na to kašľam. Is veteran plant. It's better plant. Phone room. Jaj. Pracovať. Your shift ends when I My rádi máme prácu. Not a moment before. Kamo, ja som mŕtvý. Kamo, ja som tam nikde dal len tú pracovnú debilinu. Toriči. Ja som dostal error. Tiež ťa zabil. Či? Som dostal error 404. Kámo, mňa zabil! Hej, ne, teba to nezabilo. Pekné, poďme ešte raz, ak sa dá. Ja už musím končiť. Bomba. Á, škoda. Robo. Štefan. OK, Ty si, dobre. vieš čo, ja ťa pomenujem Štefan Robo. Dobre, Odteraz si Štefan. dobre, Leli. Čus. Tak sa OK. vidíme na budúce video, čus. Lúčim sa s vami ľudia, čau, aj ti pozdrav, Leli. Nazdar. Čus.